Mali výborný vstup do zápasu, už v prvej minúte ste sa ujali vedenia. Škoda po tom ďalšom priebehu, že ste mali viacero presilových hier, ale paradoxne v nich ste inkasovali gól. Možno vás to trocha pribrzilo. No už nám to vravel tréner Parka, že sa to stáva, že si máme na to dávať pozor, že tie presilové hry nám nejdu. A hlavne my dostávame góly, ale nedali sme sa na to pozor. Košičania vám potom odskočili na trojgólový rozdiel a zrejme už len ťažko sa potom začal Košice. No trošku nás to dalo dole a už to nešlo potom. Sme sa snažili, ale... Jasné, ty si potom znižoval na 2-4, verili ste možno vtedy, že ešte sa dá s tým zápasom niečo spraviť? Tak už to dosť neskoro prišlo, ten gól a ešte sme sa snažili do poslednej sekundy, ale nešlo to. Mali ste tam šance, keď ste skúsili odvolať brankára, možno keď padol ten tretí gólik, tak Košičania by riadne znepohnili. Jasné, bolo by to tak určite a... Nepodarilo sa. No. Jasné, koniec nastavby sa blíži, s akým umiestnením by ste zhruba boli spokojní? Tak do tej štvorky určite by to mohlo byť a tak by sme to chceli spraviť. Dobre, ďakujem.